Ahojte, ako sa máte? Dúfam, že ste mali krásny víkend. Vítajte pri novom vlogu. Máme tu pondelok, je sviatok a my sme sa vybrali na Vrakunské hody, pretože tam mal byť dnes Paci Pac. A teda skúsili sme, či by sa to malému náhodou nepáčilo. A teda nie, je na to ešte príliš malý, ale nevadí. My sme si to užili, kúpili sme si výborný burčák a prešli sme sa po slniečku. Čo by to bol za vlog, keby som vám nehodila aj jeden zaujímavý recept? Tentokrát to bude na výbornú zdravú tvarohovú pizzu. Cesto je veľmi jednoduché, zmiešate si jeden tvaroh, vajíčko a múku, rozprestriete si to na plech, dáte to na chvíľočku zapiecť a potom si už dáte na vrch, čo chcete a dopečiete a je to vynikajúce. Odporúčam, znie to možno trošku zvláštne, ale je to naozaj výborné. Ani neviem, ako ubehli posledné dni a máme tu štvrtok. Je krásne slniečko a my sme sa rozhodli, že vyrazíme na železnú studničku. A ak sem niekedy pôjdete, určite sa nezabudnite zastaviť v tomto žufete. Majú tu rôzne jedlá, ja som si dala výbornú kávičku a odporúčili mi aj ich domáci zdravý, perfektný brownies, ktorý bol naozaj výborný. Takže odporúčam to tu vyskúšať, je to tu príjemné, dá sa sedieť aj vonku, môžete si zobrať jedlo so sebou, no proste idylka. Som trošku nesvoja, pretože idem von bez malého po dlhej dobe. Ideme si s kamoškami sadnúť, teda s kamoškou Zuzkou. Tak sa na to veľmi teším. Poďte si to s nami užiť. Keď som sa vrátila domov, tak sme si vymenili stráže pri malom a manžel sa išiel pozrieť na futbal na Slovan a myslím si, že si to celkom slušne užil.
My sme sa v nedeľu išli ešte rozlúčiť s poslednými lúčmi slnka, lebo vraj nás už čaká ochladenie. Tak sme sa v rámci prechádzky boli pozrieť, ako si zahral náš obľúbený tým Kozmos. A týmto by som sa vám chcela aj poďakovať za pozretie aj tohto nášho ďalšieho vlogu. Verím, že sa vám páčil a že budete mať krásny týždeň. Ahojte!